Dneska je to úplne zakliaté. V prvej rozjazde som čakal retarder, ten druhý retarder o 50 metrov neskôr, takže ma trošku prekvapil a bolo to tam také pasáži v zákrute, že ako som šiel na brzy, tak sa to hneď pobralo do driftu, takže som rozrazil prvý retarder, takže čas 1.46. V druhej rozjazde som bol pomalý, tam akože je pravda, že som bol z toho trošku v strese. No a v tretej rozjazde sa šlo skvele, ale polil sa mi tiahlo radenie, takže 3 rozjazdy, 1.46, nedalo sa dostať cez to. No a v štvrtej rozjazde to šlo skvele, ale zostal som stať na červenej vlajke, takže som sa vrátil, motor prehriatý, úplne totálka. Napriek tomu sa mi konečne podarilo o 2 sekundy zrýchliť, takže 1.44 je z toho v triede druhé miesto, absolútne 15. miesto, ale vzhľadom na to, ako aj konkurenti majú tie časy, že sme v 1.44 dosť mnohí, takže pevne verím, že v nedeľu snáď tá top 10 na vinde.